Dnešné video nesúvisí priamo s dodávkou, aj keď súvisí s dodávkou, ale súvisí s fotovoltikou, ktorú som namontoval. A zistil som, že mám strašný nadbytok elektriky, keď to auto tu stojí a vyrába elektriku cez deň. V podstate nemám ju kde ukladať, tak tu mám rek a napájanie internetu, v podstate štruktúrované kabeláže, kamier a záznamové zariadenia a vyrobím podľa tejto schémy mojej k tomu kvázi prostriedok, ktorým budem nadbytočnú elektriku cez deň prevádzať z auta do tohto reku. Hej, a monitoru, ktorý tam mám. Takže vyrobenú elektriku budem pomocou tejto mojej schémy spotrebovávať doma. Dôkaz o tom, v podstate používam pri montáži elektriku, rádio, lampy, nabíjam kosačku, kolobežku, nejaké Wi-Fi rádio je tam napojené a na toto spotrebovám teraz tú elektriku, ale je aj tak viac a za 10 dní som vyrobil 12 kW. Za 10 dní 12 kW. Dneska je 1,5 kW, 1,4, včera 1,1, 1,4 maximum mám 1,5, ale to len za to, že nemám kde tú elektriku dávať, hej? Spotrebuje baterka a plus tá kosačka, takže toto je priebeh 12 kW. Toto som za autom bol na montáži, kedy som vôbec nespotreboval a toto som spotreboval. Takže a toto udržiavacie napájanie, to flow, môžem kľudne premeniť a spotrebovať doma. Takže dneska si vyrobím tento prvok. Trošku tu mám bordel, ale to k tomu patrí. Takže dneska je to moja pomocou tohto relé. Idem na to.
Audio Jungle. Takže tak to vypadá. Toto je vstup normálne z domu bude napájané. Keď bude k dispozícii auto, toto bude z auta napájané. A tu sú výstupy. Takže ešte výstup si vyrobím a umiestním to hore na rek. Tu vypadá celé finálne dielo. Takto to svieti, keď je to napájané z auta. Tuto máme z Victronu MPPT nabíjačky. Dáva plný výkon 275 W, 20 A do systému. Hej. Z toho bereme nič. Niečo a z niečo sa nabíja baterka. Baterka sa nabíja teraz 10 ampermi, hej. Momentálne sa nabíja 10 ampermi. Teraz necháme túto baterku, jak sa nabíja. Tuto vidíme tých 10 amperov. Tu mám vypínač, ktorým vypnem prívod z auta. Hej, UPS-ka toto zhaslo. UPS-ka sa prepla, lebo ten výpadok zachytila a baterka sa hneď nahráva 18 ampermi. Hej, teraz to zapnem prívod z auta, takže baterka už sa nabíja len 9,8 ampermi a už sa to preplo. Teraz 9 amperov ide do baterky a 9 amperov sa vyrába a miniam priamo v tomto reku. Posledná vec, pozrieme teda, koľko sme zhruba za tých 30 dní vyrobili a dodali, alebo koľko ten Victron a tento solárny systém za 30 dní, v podstate tu je 1. máj po 28. dneska, podnes som vyrobil 38 kW. Niektoré dni boli upršané, tuto som to ešte nemal napojené na dom, takže tá energia sa strbala len do baterky a minul som ju tu večer v garáži. A tuto som to už napojil, niekde som bol na montáži, tu som bol napojil, tuto pršalo, no, tu som bol zase na montáži, nebolo tu auto. A dneska sme zhruba na 1 kW, okolo 11:30, 990 Wh, 0,99, hej, včera sa 2 kW vyrobili, takže vďaka tomuto kontroléru dodávam cez ten menič energiu do domu, ktorú momentálne míňam.